Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Veronika Folantová a dnes sa budem rozprávať s anesteziologičkou z fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici Evo Kušikovou. Dobrý deň a pozdravujem do Bystrice. Dobrý deň, pozdravujem do Pani Kušková, posledné týždne je zdravotníctvo jednou z hlavných tém v krajine. Ministerka Zuzana Dolinková odstúpila, nahradili ju Kamil Šaško z hlasu, lekári podávajú výpovede, ambulance hrozia, že sa zatvoria. Aká je nálada medzi lekármi No, ja, asi, ja, ja vlastne nemám ponájnovanie pre tú náladu. To je taká zmes frustrácie, skepsia a, a snahy e, odfiltrovať veci verejné a sústrediť sa na moju prácu. Aspoň ja to vnímam takto. E, každý sa tak nejak snaží podľa môjho názoru zobrať posledné zvýšky síl, ktoré ešte má a, a tú snahu nájsť v sebe tú, tú motiváciu. Vy ste podali výpoveď? Áno. My sme spolu hovorili v roku 2022, keď ste tiež podali výpoveď a vtedy ste povedali, uh, nedokážem sa pozerať, ako mi pod rukami umierajú ľudia vinou zle nastaveného systému na všetkých úrovniach a nikým nič nerobí. Ned, uh, nevidím dôveryhodný prísľub, že sa to zmení. Čo sa za tie dva roky zmenilo? V roku 2022 sme urobili, alebo naši zástupcovia urobili dohodu, kompromis s vládou, ktorý sa nejakým spôsobom začal naplňať. Môžeme sa baviť o tom, či dostatočne rýchlo, dostatočne dobré, ale dohoda bola urobená jednou z nich, v žiadnom prípade nie jedinou, jediným tým bodom memoranda. Uh, bola, uh, boli aj nastavenie pravidiel o odmeňovaní zdravotníkov. Uh, tak lekárov ako sestier. Ja to vnímam v tejto chvíli tak, že vlastne tá dohoda, ktorá bola daná, ktorá už bola výsledkom nejakých kompromisov a ktorá bola odhlasovaná a teraz má opravde 138 poslancami zo 139, vrátanie uh, strany a strán, ktoré sú v tejto chvíli súčasťou vládnej koalície, tak zrazu neplatí a zrazu je otvorená a zrazu ani než je otvorená, to nikto neprišiel s nami, že ideme sa dohodnúť. Proste zrazu prišli uh, s nápadom, urobíme to celé inak po dvoch rokoch. A ja toto, ja a mnohí moji kolegovia, dovolím si tvrdiť, toto vnímame ako v zásade podraz, ktorý nás neprekvapil, ale dosť nechutil a cítime povinnosť sa vlastne ozvať už len kvôli tomu, aby sme si udržali tvár, že je to niečo, za čo sme bojovali a niečo, čo sme mysleli vážne a naďalej to myslíme vážne. Poďme sa baviť o tom, ako zlepšiť slovenské zdravotníctvo, ale nezačínajme tým, že naštveme všetkých zdravotníckých pracovníkov. Ale za tie dva roky od posledného podávania výpovedí vy vidíte, že sa niečo zlepšilo v tom systéme? Ten pocit, ktorý ste mali, mali predtým, že teda, sa pozeráte na to, ako pre ten nefungujúci systém reálne zomierajú ľudia, lebo to zdravotníctvo nefunguje, ako by malo tam, tam došlo k nejakej zmene? Vidím snahy o to, aby sa veci diali. Niektoré veci sú kratšie, alebo tie zmeny vyžadujú kratšie časové obdobie. Uh, udiali sa nejaké zmeny v atestáciách a v pravidlách atestácií. Ja tým, že už som atestovaná, tak neviem sa k ním ďalej vyjadriť, ale uh, napríklad uh, to, čo vnímam, že hovorili uh, lekárky, ktoré sú na materskej dovolenke, majú lepšie nastavené pravidlá pre atestácie, ale... Toto je vec, ku ktor ktorej sa neviem úplne zodpovedne vyjadriť. Uh, vnímam to, že nám prestali uh, zdaňovať uh, naše vzdelávacie aktivity, že toto je jednoduchšie. Uh, tzv. nepeňažné plnenie, ktoré sme mali nastavené iba my lekári nejakým spôsobom. A vnímam snahy uh, zmeniť a uh, vylepšiť vzdelávací systém. Uh, to je ale záležitosť na dlhé roky. To nie je, že ako hneď sa niekde dohodnete a za dva roky je vzdelávací systém zrazu už celý opravený. To takto nefunguje, ale uh, tie snahy a zmeny uh, som akože, začala vnímať. Mm, ale hovorím, buďme fér, ako za dva roky, to nemôže byť, že zrazu teraz už sú všetci spokojní všetko je lepšie. Uh, vy ste boli pritom, keď priviezli premiéra Roberta Fica po atentáte, keď ho dovezli do nemocnice v Banskej Bystrici. Uh, má teda aktuálnu skúsenosť so slovenským zdravotníctvom a zároveň hovorí, že zdravotníctvo nie je podľa neho premiérska téma a nemal by sa aj venovať premiéry, na to minister zdravotníctva. Napríklad s lekárskymi odbormi, ktoré zbierajú výpovede, tak s nimi sa ani nestretol. Ako vy vnímate premiérové kroky v zdravotníctve? Uh, chápem to, že uh, má nejakú de delegáciu z odpovedností, alebo na to má premiér vládu, aby každý jej člen sa venoval uh, tej svojej agende. Uh, ale v tejto stratégii a v tejto logike uh, ja vnímam jeden obrovský problém slovenského zdravotníctva a to je to, že uh, životnosť jedného ministra zdravotníctva sa počíta rádovo v mesiacoch. To znamená, že tá kontinuita uh, tam je nesmierne ťažko udržateľná, respektíve na, na pracujú veci pravými menami. Tam tá kontinuita de facto chýba. Uh, vtedy si myslím, uh, že s odpovednosťou akéhokoľvek premiéra, tak ako je s odpovednosťou šéfa týmu, ktorý deleguje nejaké, uh, nejakú zodpovednosť na, na členov svojho týmu, ktorý sa ale stále menia, tak zodpovednosťou toho šéfa je tu kontinuitu udržať, najmä v situácii, keď, uh, keď sa to zdravotníctvo, keď sa tá úloha pre toho daného ministra uh, sype pred očami. Uh, takže nerozumiem úplne tomu, ako môže sa vyhradiť, že to nie je vôbec jeho téma, lebo je to téma jeho vlády. Um, takže takto tomu ne, nerozumiem, ako, ako uh, to má takto nastavené, pretože je to jeho zodpovednosť, je to jeho vláda. Premiér napríklad v nedelu v teatri obhajoval ten nižší rast u lekárov aj tým, že podľa neho lekári majú podstatne vyššie platy, ako sú priemerné v národnom hospodárstve. A dodal, a teraz ho budem citovať, toto už máme pravidelne. Nespokojný lekár povie, dáme výpovede. Tak keď sa budeme takto správať k pacientom a štátu, tak sa nikto nikam nedostane. Ako sa vám počúvajú také výroky? Ja tieto výroky počúvame už neuveriteľne dlho. My ako lekári nemôžeme štrajkovať, to znamená urobiť nejaké kroky, aby nás niekto zobral vážne. Áno, sme odkázaní na, na neštandardné postupy, nazveme to. To je jedna vec. Ďalšia vec je, že... To, to už tu bolo omielané dokola, je ťažko povedať, že či ešte niečo nové poviem tým, že my na tie platy, ktoré nám vychádzajú priemerne v čistom, musíme priemerne odpracovať de facto 1,5 až 2 krát uväzok, čo sa týka časových hodín. Takže zrazu, keby ste to videlili reálnym, reálnym počtom hodín, ktoré my robíme, tak už tam tá, tá hodina mám zdanie je až taká, zaujímavá v porovnaní s inými a nehovoriac o tom, že to nie je hodina ako hodina, ako náhle odpracujete v rámci jedného mesiaca 50, 70, 100 hodín naviac, tak to sa proste prejavuje na tej únave, na tom, že nemáte čas venovať sa rodine, koničkom, nemáte čas sa vyspať, máte úplne obrátený biologický režim, to znamená, že už tie, tie nadčasové hodiny si aj my úplne iným spôsobom vážime. Takže um, ja proste už som unavená to dokola uh, rozprávať znova a znova, že bavíme sa o úplne inej odpracovanej časov, akože čase odpracovanom, to je jedna vec a druhá vec je, uh, ak tomu správne rozumiem, tak uh, tie platy, o ktorých sa bavíme tak pre lekárov, ako pre zdravostné sestry a pre ostatných, sú naviazané na uh, priemernú mzdu v štáte. To znamená, že môžu sa zvyšovať iba v situácii, keď sa zvyšuje priemerná mzda. To znamená, že sa zvyšuje nejakým spôsobom úroveň platov v priemere všetkým občanom. Si pravili, že už ste možno uh, unavená z toho, že vlastne stále opakujete, že ide o nadčasové hodiny, že to není klasická, uh, klasická mzda ako pri 40-hodinovom pracovnom týždni. Uh, Vlastne, baví vás to ešte možno vysvetľovať tie okolnosti, lebo, lebo toto isté sme riešili v roku 2022. Riešime vlastne dlhodobo tie isté problémy, ktoré v tom zdravotníctve sú, či sú to staré nemocnice, prosto nefunkčný systém, presne výmeny ministrov, že, že vôbec vás to ešte baví o tom hovoriť? Nie, nebaví ma to, prečo by som to mala robiť. Uh, ja začala som používať... Uh, ako sama pre seba som robila taký experiment a začala som nazývať veci pravým menom. Takže ja nehovorím, že mám nočnú, pretože pod nočnou si mnohí ľudia predstavia, že prídem večer o 8 do práce a ráno o 8 odídem. Moja služba začína o 7 ráno a končí na druhý deň o 8 ráno najskôr. To znamená, to je 25-hodinová služba a to, to ešte patrí medzi tých šťastných, ktorí môžu naozaj na druhý deň ráno odísť, lebo má kto vystriedať nie je nejaká ako zriedkavá prax v slovenských nemocniciach, najmä v tých menších, kde ani len na druhý deň ráno po tých 25 hodinách strávených v práci nemôžete odísť, lebo vás nemá kto nahradiť. Takže to, to sú situácie, ktoré si málo kto dokáže predstaviť a ja vidím to na mojich pacientoch, pretože ja robím na jednotke intenzívnej starostlivosti, to znamená, že to sú pacienti, ktorí sú privedomí a oni ma vidia, že som tam stále a potom už oni začínajú byť ako, že ale vy ste tu ešte a vy ste tu zase a hm, áno, áno, stále som tu. Tak to je, pretože toto znamená, znamenajú služby. My to, nám to nechcú nikto veriť a nikto si to nechce ani, alebo nevie ani predstaviť a toto už ma unavuje. Ja, už neviem ani, ako to mám povedať. Proste za prvé tri mesiace tohto roka som mala nadčasov, myslím, asi 165 hodín. To znamená, že za tri mesiace som de facto odpracovala štyri. Mm. Inak vy ste to spomínali, že, že to memorandum schválilo 138 poslancov, medzi nimi bol aj Robert Fico alebo Ladislav Kamenický, ktorý je dneska minister financií. A čím to podľa vás je, že teda ho nerešpektujú? Sú to politici, oni riešia to, čo je v danej chvíli pre nich dôležité spôsobom, ako, ako je to pre nich hodné. Aspoň ja to takto vnímam. Tá ponuka od uh, ministra Kamila Šoška um, k lekárom a k sestrám ich vlastne ako keby rozdeľuje. lebo sestry aj záchranári dostanú také zvýšenie, ako mali dostať pred, pred konsolidáciou. U lekárov to má byť menej. Um, vy to vidíte uh, napríklad vo vzťahu medzi lekármi a sestrami, že to nejakým spôsobom narušuje tú spoluprácu? V mojom kolektíve som si nejaké narušenie vzťahov nevšimla. A zase myslím si, že mnohé veci sa akoby to, nechávame za niektorí riešia tí vedúci tých odborových zväzov, pretože zase je to špecifický kontext, je to politika, a sú to ľudia, ktorí sú zvyknutí nejakým spôsobom vyjednávať, rozprávať, diskutovať, hľadať konsenzus. A našou úlohou je starať sa o pacienta a vlastne to je to, čo ma v celom tomto ešte drží nad vodou, lebo to ma stále baví a to ma stále teší a to mi stále dáva silu, že môžem stáť pri pacientovi a starať sa o neho. Naj, Najlepší oddych je sústrediť sa na prácu, pre mňa aspoň rozhodne. A pacienti to vnímajú? Um, hovoria s vami možno, máte, máte nejaké reakcie od nich napríklad na, na, na tie momentálne výpovede. Uh, vidíte, že tam možno z ich strany nejaká zlá nálada alebo alebo, nie? alebo vás ja nie? Ja nie, ale to môžem byť len ja jediná a môžem nájsť, čo ja viem, desiatky iných kolegov, ktorí povedia, že sa o tom s pacientmi bavili. Ja, ja, ja toto skúsenosť nemám. Že vlastne nevnímate možno nejaké negatívne nastavenie voči lekárom? Ja som ich nezachytila, nie. A hovorím, ešte stále môže to byť ako v väčšine, alebo nejak, ako keby ste reálne urobili nejaký prieskum, tak možno, možno nájdete niečo iné. Skôr sa pýtam na to, či to nejakým spôsobom zasahuje do, do vašej hobežného fungovania. Do môjho, do môjho nie, do môjho určite nie. Jedna z tých výčitek, ktorú majú aj priamo, aj nepriamo, polici voči lekárom a ich výpovediach je, že beriete si pacientov za rukojemníkov. A dnes často pacienti sú zúfali z nášho zdravotného systému, lebo nevedia zohnať termín, dlho čakajú na to, kým, kým, kým ich ošetria. Vidíme to na urgentných príjmoch, kedy tam často riešia zanedbané zdravotné problémy, lebo sa nevedia dostať k špecialistom napríklad. Čo by ste im na to, na to povedali? Beriete ich za rukojemníkov alebo nie? Uh, viete čo, argument o rukojemníkoch je pre mňa starý, ako <gry> lekárske protesty samotné. Uh, ja to vnímam inak. Uh, nás si berú za rukojemníkov politici, pretože uh, jedna vec, na ktorú sa dá absolútne spolahnuť, je, že my vždy a za každých okolností zabezpečíme akutnú zdravotnú starostlivosť. To znamená, akutná zdravotná starostlivosť nebude obmedzená. To, to je to. A to je to, že my sme rukojemníci a napriek tomu, ja si neviem predstaviť, že by to bolo inak, napriek tomu, že by som napríklad aj nemala uh, s nejakým zdravotníckým zariadením pracovný vzťah, ako náhle je nutné niekde niekomu pomôcť a zachrániť život, viaže ja, ma k tomu moja, moje svedomie, viažem ja, ma k tomu moja prísaha, viažem ja, ma k tomu zrejme aj nejaký zákon vzhľadom na to, že mám to vzdelanie. To znamená, že na toto jedno vieme všetci, že sa môžeme spolahnúť, že, že aj keby tie nemocnice zostali úplne prázdne, tak vždy sa nájde spôsob, akým sa zdravotná, akutná zdravotná starostlivosť zabezpečí. Tak to je tu rukojemník. Áno, ale ak by, ak by došlo vlastne od nového roku k tomu, že by lekári odišli v tých počtoch, ktoré, ktoré sú, tak by to reálne ohrozilo zdravotnú starostlivosť. My sme to videli v roku 2011, kedy to nebolo na, na dlhú dobu a došlo tam ako keby k, k tomu stavu, že tí lekári už reálne neprišli, lebo boli po výpovednej lehote a bol to veľmi akože kritický stav tí pacienti ano. boli z toho nervózni, tak, tak preto, že, že či dnes v tom, tomu pacientovi, ktorý je už dosť skúšaný tým nefungujúcim systémom a nedostatkom zdravotných, zdravotných pracovníkov vlastne ešte pridávať m, situáciu, kedy, kedy lekári idú podávať výpovede? Ja neviem v tejto chvíli, že ako na toto mám zareagovať. že stále nevnímam to, že je rukojemník pacient. Bavíme sa o tom, že my nevieme iným spôsobom dať najavo, v akej zúfalej, frustrujúcej situácii sme. Ja, si, ja som presvedčená, ale to je môj názor a môžem sa míliť, ale som presvedčená, že v tejto chvíli táto forma protestu uh, už ďaleko presiahla uh, diskusiu o tom, že, že nám siahnú na platy, ktoré nám nejakým spôsobom slúbili a ktoré boli výsledkom kompromisu, ktorý už bol dosiahnutý pred dvoma rokmi a zrazu po ňom znova volajú. Táto protestná akcia, ja si myslím, že je vyjadrením oveľa väčšieho znechutenia, demotivácie a frustrácie zdravotníckých pracovníkov v našom systéme, ktorý sa nám drobí pod rukami, kde sa snažíme naozaj o malé denné zázraky, ako čo najviac pacientom našim poskytnúť starostlivosť v situácii totálneho zúfalstva, absolútneho nedostatku najmä ľudských zdrojov. V situácii, keď premiér vyhlásí, že to nie je jeho téma, tak my robíme všetko preto, aby sme to jeho témou urobili, pretože bez neho sa absolútne nikam nepohneme. My potrebujeme mať sústredenie celej vlády a najmä tých ľudí, ktorých sa to bezprostredne týka. To znamená ľudí, ktorí sú zodpovední za financovanie, za vzdelávanie a za fungovanie toho zdravotníctva. Ak sa na to pozriete, tak kto sa ozval proti týmto konsolidačným balíčkom a zmenám, ktoré nás čakajú. Ozvali sa nespokojní zdravotníci, ale naozaj nie, že by som potom extra aktívne pátrala a opravte ma, ak sa mýlim, ale nepočula som, že by sa ozvali nespokojní finančníci. Ľudia z Penty, ľudia z Agelu, ľudia z ďalších situácií, ktorí vlastne na tom zdravotníctve vedia zarábať nepočula som, že by sa ozvali, že sú nespokojní, že, že, nejakým spôsobom sa to bude ich pozícia alebo pozícia slovenského zdravotníctva zhoršovať. Čo to naznačuje? Asociácia nemocní Slovenska, kde napríklad sú aj nemocnice Agloe, Penty, vlastne varovali napríklad pre transakčnou daňou, ktorá môže byť problematická ak teda uh, sa príjme v takom znení, ako to zatiaľ bolo, že vlastne už len na vyplacanie uh, výplat môže byť vlastne, m, ich bude uh, to stať nejakú, nejakú, sumu. Uh, ale, ale rozumiem, to znamená, že podľa vás viacej počúva tá vláda možno veľké finančné skupiny ako lekárov? Veď lekári prišli s návrhmi, ako sa dá systémovo zdravotníctve ušetriť. Ja vám ich teraz nepoviem, pretože hovorím, to, to už bolo niekoľkokrát povedané a oveľa lepšie by vám to vysvetlili aj uh, odbory a vôbec finanční a akýkoľvek iní analytici. Ale návrhy pre vládu a návrhy, ktoré boli pre, predostreté tak ministrovi zdravotníctva, ako zrejme aj prezidentovi, ktoré hovoria, tu sa dá ušetriť, takto sa dá ušetriť systémovo, tie boli dané, dokonca viac než na platoch. tie boli dané, tak prečo sa o nich nediskutuje? Prečo o nich nehovoríme? Prečo, prečo nehľadáme tieto riešenia? Viete, ja mám akože, dovolím si taký akože odstup alebo taký, že vyšší pohľad. Hej. Nedávno som sa nad tým zamýšľala uh, ja mám niekoľko, ako skúsenosti z niekoľkých misií v, v, s humanitárnou organizáciou. A tam to funguje tak, že naozaj proste na nejaký projekt do nejakej nemocnice v nejakej krajine chodia ľudia ako ja, chodia tam na obmedzený čas, ktorý je daný v týždňoch, v mesiacoch alebo vo veľmi málo rokoch, v zmysle rok, dva. Keď už niekto na jednom mieste dva roky, tak to už je akože naozaj dlhá doba. A my vieme, že je veľmi problematické v takejto situácii udržať kontinuitu informácií, kontinuitu nejakej myšlienky vôbec toho, že čo sa dialo. A viem to podľa toho, že keď som bola v nejakej nemocnici dvakrát, povedzme, s odstupom pol roka a prišla som a hovorím, ale o tomto sme sa tu bavili proste pred šiestimi mesiacmi. Ako je možné, že o tom v tejto chvíli tu nikto nevie, lebo zrazu sa len vymenili ľudia. Je to obrovský problém dodržať nejakú kontinuitu. A my tu máme vo veľmi podobnom stave ministerstvo zdravotníctva, kde sa v priebehu mesiacov menia kľúčoví ľudia z vedenia. Tam, je, tam musí byť obrovský problém udržať kontinuitu informácií, napriek tomu, že som presvedčená o tom, že sa tam určite nájdú aj ľudia, ktorí robia všetko preto, aby tam nejaká kontinuita bola. Na tých hlavných miestach, na tých vedúcich miestach je to problém. A my sa potom, akože my máme problém urobiť nejakú víziu. Ja neviem, niekto to počítal. Za 12 rokov sme mali 14 ministrov zdravotníctva, ja opravte ma, ale asi, asi nejak tak. A potom urobiť nejakú víziu, urobiť zákon v riadnom konaní, kde, ktorý prejde všetkými pripomienkami odborníkov, ktorý prejde normálnymi diskusiami ľudí, ktorí sú z praxe. To znamená, že sú zamestnaní a musia si nájsť vo svojom voľnom čase nejaký, nejaký priestor, aby prišli a diskutovali o tom, ako, ako má vyzerať daný zákon, aby to dávalo hlavu a petu, aby to bolo v, v praxi vykonateľné. To je v podstate nemožné. To znamená, že zrazu začneme schvalovať zákony v skrátenom konaní čisto kvôli tomu, aby sme nejaké schválili pretože než stihne prejsť riadny proces, tak už sa tam vymenia, vymenia proste kľúčoví ľudia a môžeme to zresetovať a začať od znova. A ja, ne, ja si to nevymýšľam alebo neteoretizujem. Nedávno som bola na podobnom, podobnej diskusii o zákone o záchrannej službe alebo proste nové kompetencie a no, novelizácia zákona o záchranke. A tento presne... Argument tam bol uvedený ľuďmi, ktorí zastupovali ministerstvo. My proste nemáme čas robiť to v riadnom konaní, pretože než to prebehne celé, tak sa to niekoľkokrát mení a môžeme znova odznova, takže musíme to urobiť v urýchlenom konaní. Toto mi chýba, toto je problém, na toto sa poďme zamerať, poďme dať víziu, ako budú, budú veci fungovať v zdravotníctve, odkiaľ a kam pôjdu finančné toky a ako to udržať. Prestaňme vymýšľať nejaké krátkodobé riešenia v zmysle, teraz zmeníme zákon a zmeníme ho na rok a potom na dva a potom neviem ako, a než prejdú tri roky, bude tu iná vláda a bude to ich problém. Nie, poďme to vnímať ako celok, poďme dať tomu víziu ako vláda, nie ako jeden minister, ktorý je tam na pár mesiacov a odíde. Pre, prečo, to, má, to... Prečo, má život, prečo má minister zdravotníctva takú krátku životnosť? Ja neviem, máte na to nejakú teóriu? Ja nie, vystredala som ich už celkom dosť, ale, ale zatiaľ vlastne ministerstvo zdravotníctva a školstvo má vlastne najčastejšie sa meniacich ministrov. Ja na to naozaj nemám teóriu, akože nejakú by som si možno musela som sa z prsta. Je to... Asi cítime, že, sa, že, že, naozaj akoby ide do tuhého, ale tak ako v ministerstvo vnútra takisto nie je žiadna brnkačka. Tiež, to je, tiež sú to dôležité veci, ktoré zasahujú do života ľudí, tak ja neviem, prečo zrovna ministerstvo zdravotníctva má takýto problém. Ja naozaj neviem. Neviem. Keď som hovorila s lekármi um, poslednou dobou, tak jedna z tých vecí, ktorá um, tam vychádza ako, ako, ako problematická, um, sú aj vyjadrenia sponomocnica uh, vlády pre uh, prešetrovanie pandémie, pána Petra Kotlára, ktorý je poslancom za Slovenskú národnú stranu. V posledných dňoch ho, sa ho zastal či už premiér Robert Fico, ale aj predseda hlasu a minister vnútra uh, Matúšu Eštok. Um, Pán Splnomocnic hovoril napríklad o tom, že vakcíny mRNA menia DNA, hovoril o rôznych konšpiračných teóriách. Ako, ako na vás vplýva činnosť pána Kotlára? Ako, ako, ako vnímate jeho vyjadrenia? Ako vám to uh, mení váš pocit z práce? Ja, Pánovi, splnomocnencovi Kotlárovi už bolo asi povedané z relevantných zdrojov úplne všetko. K jeho správe a k jeho výrokom už sa vyjadrili odborníci, odborné spoločnosti, skupiny ľudí, ktorí naozaj sú, nielenže z odboru medicínskeho, ale že reálne sa venujú proste infektológovia a, a rôzni ako alergológovia, imunológovia, ktokoľvek, kto je naozaj, naozaj odborníkom. To, že sa k vysoko odborným veciam má právo a, a že vyjadrovať, ale že byť vypočutý a, a že mu je daná nejaká relevancia, tak to sa obávam, že, že je, ako ukazuje na nejakú hĺbšiu a veľmi smutný problém našej spoločnosti v súčasnej dobe. Ja, ja ho už nepočúvam. na čo, Nič nové už mi tento človek nemôže povedať. Jako, svojimi pôvodnými výrokmi sa tak zdiskreditoval, takisto ako nečerpám informácie, s ktorými by som mala liečiť pacienta, nečerpám z nového času ani, ani z receptov zo Slovenky, pretože proste to sú Informačné zdroje, ktoré majú úplne iný, iný cieľ, inú validitu a proste pre mňa sú absolútne irrelevantné. Takisto existujú medicínske informačné zdroje, predátorské časopisy a proste uh, rôzne tieto typy informácií, ktoré sú irrelevantné a ktoré čítať je strata času. Proste pre mňa ja potrebujem čítať úplne iné zdroje informácií, aby som nimi pomohla svojim pacientom. Takže. Na to je v medicíne, ale vlastne vôbec akože vo vede a výskume celá, celý systém, ako hodnotiť dôveryhodnosť a akoby vedeckú validitu zdrojov impact faktor a podobné veci. Takže ja si pozriem, zistím, že áno, toto je, toto je časopis, ktorý je hodnotený vysoko, ktorého dôveryhodnosť a, a úroveň dát je vysoká, takže tam investujem svoj čas a energiu a do takýchto... Ja neviem, ja, ako to mám povedať, do plátkov sa proste na to nebudem míňať čas ani energiu. Tento človek nevie povedať nič, čo by ma zaujímalo, alebo čo by som vedela použiť v ďalšej, v ďalšom svojom, v ďalšej svojej praxi. To, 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 že sa môže vyjadriť a že je vypočutý v našej spoločnosti, to je jedna vec. Ale to, že mu dávajú relevanciu a že sa ho zastávajú ďalší ľudia, okolo neho. A že ešte napriek tomu všetkému, čo urobil alebo čo povedal, sa nezdiskreditoval natoľko, aby ho odvolali odtiaľ, kde, kde je, tak to je už len akoby smutný stav asi celej našej spoločnosti, že ako odbornosť vlastne nie je dôležitá. Neviem, ako. Ja, ja, som vysoko špecializovaný lekár. som súčasťou vysoko špecializovaného týmu, ktorý na Slovensku v tejto chvíli ako jediný transplantuje pečenie, myslím, celý ten tým. A ako, neviem si predstaviť, že niekto iný mimo ten tým, napríklad, že by prišiel, ja neviem, ginekolog a povedal nám, že ako máme robiť svoju prácu. To by už v živote nenapadlo, tak ako ja nebudem hovoriť pôrodníkovi, ako, ako má robiť svoju prácu. Proste to, to, to v relevantnej, odbornej, korektnej diskusii neexistuje. A na to, to je, ja už neviem, ani, asi som sa zamotal, to sa nedá, proste to už sa nedá komentovať. Ja som sa pýtala aj preto, lebo vy ste boli v tej prvej línii uh, počas covidu, vy ste boli na covidovom ovom oddelení, vy ste sa starali o, o najťažších pacientov, často na umelé plúcnej ventilácii a teraz príde splnomocný z vlády, ktorý má takéto postavenie uh, a povie, že, že pandémia na Slovensku nebola. Tak, tak prv sa pýtam, že čo to s vami spraví ako, ako s lekárkou, ktorá ju, ju zažila? Ja týchto ľudí neberiem vážne, takže ako sa, ako viete koľko ľudí... Už moju pr prácu už ňou opovrhlo, už ju zdegradovalo, už mi povedalo, že mi neverí. E, tých ľudí je mnoho, a toto je jeden ďalší jeden z nich, a to, že má takéto postavenie, to je síce smutné, ale ja ako keby som si mala všetky takéto výroky brať vážne, tak e, proste. Nemám, nemám energiu na nič iného. Filtrujem to. Toto nie je môj boj. Toto proste nie je môj boj. To nie, nie je možné vyhrať. Akože, áno, viem sa ozvať. Ďakujem som vďačná za platformu, ktorú ste mi poskytli, aby som povedala nahlas a všetkým, ktorí sú ochotní počúvať. Sú to hlúposti, nie je vzdelan, nemá vzdelanie, nemá erudíciu, nemá nič na to, aby mal možnosť niečo takéto povedať, nemá na to ani len dôkazy ale môj boj každodenný to proste nie je, lebo by som si nechala zobrať posledné zvyšky akékoľvek energie. To je, to je násmiech. Už sa vyjadrili všetci, kto, kto, na to má nervy. Všetky odborné spoločnosti. Neviem. Neviem, neviem, prečo takíto ľudia u nás dostávajú priestor. To je asi ako hlboký komplexný problém, ktorý sa týka všetkých tých dezinformácií a, a hoaxov a podobných vecí. Tak. Okrem pána Kotlára, ale bude uh, vlastne prešetrovať pandémiu aj teraz špeciálne uh, zriadený uh, vyšetrovací tím, ktorý ohlasil v pondelok minister vnútra, a tu štok. Mali by preverovať podozrenia z korupcie počas pandémie, ale aj to, kto je zodpovedný za 20 tisíc obetí uh, pandémie na Slovensku. Um, čo čo u vás také vyšetrovanie vyvolá? Tak veď v poriadku nech vyšetrujú. Bude, dúfam, že bude nezávislé, dúfam, že bude hlboké a začne už v takých ve akoby veciach, ako keď sa uh, otvorili sklady civilnej ochrany kedysi, či ako sa to volalo, štátne hmotné rezervy, už viem, že tam nebolo nič. Možno, že by mohli začať tým, že kto je zodpovedný za to, že štátne hmotné rezervy boli nula. Ak si to dobre pamätám, zase opravte ma a veď áno, určite akože takto e, pre mňa ako lekárku je súčasťou e, rozhodovania e, to, že ja alebo niekto ďalší budeme spätne hodnotiť či to rozhodnutie bolo urobené správne alebo nie e, to je v poriadku to si myslím, že je, že je validná vec, takže áno Mali by sme mať kontrolné mechanizmy ako štát, ktoré skontrolujú, či rozhodnutia, ktoré boli v nejakom kontexte urobené, či boli urobené adekvátne a správne, ale adekvátne kontextu a informácia. To znamená, že ani nie tak, že ex post, ale ex ante, že čo bolo v danej chvíli možné vedieť a či bolo možné sa rozhodnúť inak a lepšie. Tiež pokiaľ sa nepríde samozrejme, buď čo sa týka tých medicínskych rozhodovaní, alebo teda extrapoláciou tých uh, akýchkoľvek iných rozhodovaní, to hľadanie chyby, chyba je priestor pre učenie sa. Jedna vec je, že ak prídete na že, že trestný čin, hej, to, je, uh, to je iná vec. Ale uh, je predpoklad, že určite nájdete chybu, pretože ľudia sa rozhodujúci sa pod tlakom a stresom čohokoľvek okolností, nedostatku času, energie, zdrojov, čohokoľvek, tak potom uh, tie chyby je dobre identifikovať, aby sme sa na nich mohli poučiť, ako na budúce, v nejakej krízovej situácii, čo môžeme urobiť lepšie. Spätná väzba a, a vlastne nejaká spät, spätné zhodnotenie, debriefing nazvime to, aj keď po dvoch rokoch už ťažko hovoriť o debriefingu, je určite uh, správna a zdravá vec. Čiarka musí to byť naozaj urobené s vedomím toho, že my ideme naozaj to takto analyzovať, vezmeme si relevantné dôkazy a budeme to posudzovať z pozícií ex ante, to znamená, ako sa tí ľudia rozhodovali v situácii, v ktorej boli vystavení, aj so všetkými tými okolnostiami typu únava, tlak, zúfalstvo, čokoľvek. A že či sa v danej chvíli mali rozhodnúť inak. Ja prešetrenie pandémie vítam. Menej už mám v súčasnej dobe dôveru v proces, ktorým bude vykonané. Čo vás vlastne ešte drží na Slovensku a v slovenskom zdravotníctve? Moja rodina. Tak ale do Česka by to nemali ďaleko do Česka by to nemali daleko, ale sú poistencami slovenského zdravotníctva a keby sa im nedaj Bože niečo stalo, tak bohužiaľ v súčasnej dobe je to, je to zdravotníctvo tak nastavené, že je rozdiel, či vás tam niekto akoby, nazvime to, že postráži alebo že či, či máte taký ako ochrannú ruku niekoho ďalšieho. Je to smutný fakt, ale je to tak. To znamená, že dneska sa bez známostí človek nedostane k adekvátnej zdravotnej starostlivosti? Nie, to nechcem povedať. To nechcem povedať, že by sa nedostal vôbec. Práve som sa na tým zamyslela, že toto by znelo veľmi akoby kruto. To tak nie je. A dehonestovala by som tým prácu mnohých mojich kolegov, ktorí veľmi úprimne sa snažia robiť všetko preto, aby ktokoľvek, ktorýkoľvek pacient proste dostal všetko, čo v danej chvíli pre neho vieme urobiť. Zároveň však uh, sú naozaj situácie, keď uh, nie je jedno, koho stretnete na urgentnom príjme, nie je jedno, uh, koho, koho stretnete um, proste v nemocnici alebo akým spôsobom sa dostanete k nejakému vyšetreniu. Proste takto to je. A áno, bohužiaľ, ale rada by som to pomenovala na hlas, sú situácie, keď vám pomôže, že v tom zdravotníckom systéme niekoho poznáte. Veľmi rada by som bola, keby to tak nebolo. Volajú vám často známi, rodina, možno aj, aj menej známy, že potrebujú pomôcť s termínom, lebo sa nevedia dostať na čas alebo musia čakať, odmietajú ich či už ambulantní alebo nemocniční lekári, lebo majú plno? Ja som anesteziologička. Ja uh, takéto, týmto nedospinujem. Ja Buď mám v starostlivosti pacientov, ktorí sú akutní a tým pádom to nie je o dostupnosti alebo nedostupnosti termínu, alebo sa s, mám v starostlivosti pacientov, ktorým ten termín bol pridelený v zmysle operačného výkonu. Zároveň áno, občas háňam pre svojich príbuzných nejakých iných špecialistov práve preto, že sa nevedia, nevedia dostať k regulárnemu termínu. A snažíme sa výjsť jeden druhému v ústretí. Ako momentálne funguje to zdravotníctvo na Slovensku? Zle. Veľmi, veľmi zle. A rútime sa do záhuby, pokiaľ veľmi rýchlo nikto nezas, nezatiahne v rúčnom Ja som... Ja ani ja si neviem predstaviť, že, že, že to není, že niekto vypne obrazovku a proste bude nula nemocníc. nula nemocnic. Oni vždycky nejaké budú. Hej. A my vždy budeme pracovať v nejakých, nejakých podmienkach a nejako to bude. Hej. Ale my už teraz vidíme, že, že to zdravotníctvo ako také je. pracuje vlastne z posledných síl ani nie že zdravotníci. Stále nás je menej a menej, pretože demografia nepustí, najmä sestier se u A teraz nechcem sa, akože, nechcem sa vyjadrovať k tomu, ako sa to deje u nás v nemocnici, pretože na to nemám oprávnenie. Ale tak ako to vnímam aj v rôznych častiach Slovenska, keď sa bavím s kolegami tak naozaj je problém zabezpečiť promptný operačný termín pre pacientov, ktorí majú napríklad onkologické diagnózy, pretože proste na, na, na málo zdravotníkov, najmä na málo sestier, na málo instrumentárov je veľa pacientov, ktorí sú zúfali a hľadajú možnosti ako čo najskôr sa dostať k ošetreniu. A tak toto je a musíme s tým niečo urobiť. Takže už vlastne ani pacienti s rakovinou nemajú zaručené, že dostanú termíny čím skôr. Oni ich dostanú čím skôr. Lenže čím skôr sa stále predlžuje. Aspoň ja mám ten pocit. Môžeme sa pozrieť na, na dáta. Tie tým ja nedisponujem. Ja nie som dátový analytik. Ale môj pocit je, že to čím skôr sa predlžuje. Takže kým v minulosti to mohli byť, ja neviem, pár týždňov, tak dneska hovoríme možno o mesiacoch niektorých, niektorých Hovorím, vám, ne, Ja vám neviem povedať toto bližšie. Hej. Mm -hmm. Problém je v tom, že, že v istej chvíli, keď neodoperujete niektorú nádorovú diagnózu, tak už potom to nie je o tom, že, že to bude za dva týždne alebo za štyri mesiace, proste po štyroch mesiacoch už, už odoperovaná nebude. Pretože už to nie je ani možné, ani, ani akoby prínosné proste teraz alebo nikdy. A o tom to je. To je ten tlak, ktorý zdravotníci zažívajú, pretože my naozaj sa snažíme tým pacientom našim pomôcť, my sa naozaj snažíme, aby to malo nejaký význam. A hľadáme, tlačíme, vymýšľame a, a čím ďalej týmto ide menej. Aspoň ja mám ten pocit. Ja sa vražujem ešte k tomu výroku vášmu z roku 2022, kde ste povedali, že nevidím dôveryhodný prísľub, že sa to zmení, tá situácia. Dnes ho vidíte? No, pokiaľ pán premiér sa nerozhodne, že je to jeho téma, tak nie. To, to, alebo za sa proste bez ohľadu na to, ktorý minister nám čo slúbi, bez ohľadu na to, či mu budeme alebo nebudeme veriť, tak výsledok je, že sa to môže veľmi rýchlo zmeniť, lebo sa zmení minister. Dokonca sa zmenila vláda a ľudia, ktorí predtým nás podporovali alebo aspoň deklarovali, že nás podporujú, tak to teraz otočili. Ďakujem veľmi pekne. To bola posledná otázka dnešného podcastu v redakcii. Ďakujem pani Kušikova, že ste si našli čas. Ja ďakujem uh, za pozvanie. Moje meno um. je Veronika Folentová a dopočte na budúce.